Čaute ľudia, som Majsterská, vás tu vítam v ďalšom videu. Dneska hráme FC Mobile a keď sa kúknete na moju gaming, tak mám 8750, takže dneska si otvoríme pack a zahráme si ešte v Slatak. Nezabudnite hodiť like a odber a ideme na to. Otvoríme si pack od 102 do 107, ja som si tu už jeden kúpil, ja už mi to nejde zase, takže musíme si tu. A tu máme na výber veľmi veľa hráčov. Takže dúfam, že padne ten najlepší, ktorý je Ferdinand, ktorý má 107, je to CB, má skoro 190 cm a psychica má 116 a defining 124, čo nie je vôbec malo. Ale shooting má, ale to každý má taký obranca, tak malé strely, že hej. Ale teraz ideme. A toto hej, to je ten prvý. Dobre, teraz ideme na ten, kde mám napanúť najlepší hráč. No ideme. Nemecko. Kogo? Brankár, čo? OK, no bad ako, ale čakal som viac, ale 339 miliónov, ešte mám na zajtra, ale neminieme si ho, lebo zajtra si necháme, ja by som ho minul, ale nie, my si ho necháme, my si necháme 5000 gameov a toto je môj tým, taký novší, keď dám autobus, tak mod mi to nezlepší, takže si odstraníme všetkých týchto hráčov. Toto mi stále zvýši rating, neviem prečo, už mám 105. Hej, tak aj toto môžete urobiť, dajme tomu, chcete mať taký rating ako ja, že máte 104, tak odstraňte si, ale môže vám to aj znižiť, hej, rating, takže tak no. A my si aj ranka pneme na 105. Brankára stále treba, to je jedna z tých najdôležitejších, aj najdôležitejšia pozícia vo futbale. Potrebujeme ho. Dáme si asi diving. Dobre. Z tohto videa to bolo všetko. Hej, už sme videli aj môj tým, môžeme si aj iného. Dajme tomu, tu som kúpil tohto, ani neviem za koľko, za 100 miliónov asi. Dáme rank up, dáme si ho na 105. Dáme mu aj nejaký skill point, aby nebol zlý. Heke sa volá. A dáme si asi ten, ale zase asi si dáme ten pacing. Skôr to by som polepšil. A asi môžeme sa ešte kúknúť, lebo máme tu questy, ale to sú už také, že len tie coiny a to nám moc netreba. Mám 64 miliónov. Ale tu máme niečo v actions. Takže tak no. A keď tak si môžeme otvoriť extra time. A mám tu dokonca až 3. Môžeme si otvoriť. No a už by to malo stačiť. Lebo ja som mal 2000 ešte pred natáčaním som sa kúkal, lebo jeden pack otvoriť to by sme mali tak na 2 minúty. Ale ja som tak rozmýšľal, že ako by som to mohol predĺžiť. A už máme 6000, dobre. 3, 4, kupujem za 4000. A poď, čo nám padne, to sa teraz sa dozvieme. Aha, dobre. Asi si berem tohto, takže z tohto nám padol router, ktorý má 100 a môžeme ho predať. Takže my si ho predáme, veď jasné. Nenecháme ho tu. A či nám to dá. A dá nám to, hej. Určite. Francia, hej. Už by som si myslel, že Bape, ale Bape tam není, škoda. Ale nie, je to tento. Buter, 100. Som si nemusel kúpať ten od 2500, lebo už sme tu dostali. A my len tak môžeme ísť do marketu, môžeme dať my players a keby ste chceli vedieť, že aký sa dá predať, len tu šťuknete, tu vám všetkých vybehne.
A tento sa dá predať za 34 miliónov, čo nie zle. Tu keď dáme my order, tak sa len predáva. Takže neviem kedy sa predá. A už takto ho zobral, už máme 96 miliónov. To je ako dobre. Takže tak no. Asi všetko z môjho videa. Tak nezabudnite hodiť like a odber a my sa vidíme u ďalšieho videa. Čau.